Tie sestry, vítajte opäť pri krátkom komentári. Poprosme Ducha Svätého o pomoc v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, daj nám svojho ducha, aby všetko, čo budeme robiť, sme robili na väčšiu česť a slávu Tvojho mena, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Ja viem, že už je večer, ale aspoň niekoľko slov, lebo nachádzame sa v závere knihy proroka Jeremiáša, knihy, ktorá bola mimoriadne ťažká, ale napriek tomu končí nádherne. Vypočujeme si Jeremiáša 31. kapitolu, 1. až 7. verš. V tom čase hovorí Pán: budem Bohom všetkým rodom Izraela a oni budú môjim ľudom. Toto hovorí Pán: našiel milosť na púšti ľud, ktorý meču unikol. Izrael vojde do svojho pokoja. Z diaľky sa mi zjavil Pán: láskou od vekov ťa milujem, preto som si ťa milosrdne pritiahol. Znova ťa vybudujem a budeš vybudovaná panna Izraela. Ešte sa ozdobíš svojimi bubnami, vykročíš s veselými do tanca. Ešte budeš sadiť vinice na vrchoch Samárie a tí, čo budú sadiť, budú aj oberať. Lebo príde deň, keď budú kríčať strážnici na Efraimskom pohorí: vstávajte, vystúpme na Sion k Pánovi nášmu Bohu. Lebo toto hovorí Pán: plesajte plní radosti pre Jakuba, jasajte nad prvým z národov, ohlasujte, spievajte a vravte: zachráň, Pane, svoj ľud, zvyšok Izraela. Naozaj, to posolstvo knihy proroka Jeremiáša, ako to býva u všetkých z prorokov, napriek tomu, ako vie byť veľmi ťažké, lebo nás usvedčuje z nesprávneho konania, z toho, že zrádzame Božiu lásku, že zrádzame náš vzťah s ním, že chodívame za svojimi cudzými bohmi a za rôznymi vecami, ktoré odporujú Božiemu zákonu. A proroci ukazujú, ako veľmi tým zraňujeme Božiu lásku a zasluhujeme si pochopiteľne aj isté pokarhanie, ktoré sa môže prejaviť i trestom, ktorý má byť výchovný, ktorý na nás Boh dopustí. On sa s ňou nikdy neteší, ale dovolí, aby sme si, tak poviem, znášali následky svojho konania. Tak i keď toto posolstvo niekedy vie byť veľmi náročné, nielen na počúvanie, ale možno sa aj uvedomiť, že sa práve v ňom nachádzam, lebo koľkokrát, keď počúvame prorokov, možno sa naozaj objavíme uprostred toho. Ale proroci nikdy nekončia trestom. Boh, keď prehovára k svojmu ľudu cez prorokov, tak vždy je tam prítomná nádej na opätovné uzdravenie, na obnovenie vzťahu. Dokonca mám taký niekedy pocit, že ten vzťah, ktorý sa má obnoviť, ktorý má nastať, bude ešte akoby krajší, než ten, ktorý Boží ľud svojim konaním stratil. A nech je toto nádej pre nás, čo sa snažíme konať pokánie v našom živote, aby sme mali nádej, že ten obnovený vzťah s Bohom, o ktorý sa snažíme, ktorý sme stratili našim hriechom, bude ešte krajší ako ten možno pôvodný, ten, ktorý sme mali, pretože tento vzťah bude poznačený obrovskou našou vďačnosťou za jeho milosrdnú lásku. To vám prajem a žiadna situácia nie je určite beznádejná. Dnes sme v Evanjeliu mohli počuť o kanánskej žene, ktorá prosí Ježiša, aby uzdravil jej dceru, a práve pre svoju obrovskú vieru a pokoru dosiahne to, čo prosí. A ja vám prajem, aby ste aj vy dosiahli to dobrého, čo prosíte od Pána. K tomu primíte požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ostávajte v pokoji a s Pánom Bohom všetko dobré. Držte sa.